Blá, blá, blá. To je to, čo si väčšina myslí, že rozprávame a sľubujeme našim klientom. Vôbec to tak nie je a nie raz sme sa snažili ukázať dôkaz. Postli video zo zahraničia, ako sú niektorí naši klienti spokojní so službami, ktoré sme slúbili aj dodržali. A vy, ak nám stále neveríte, neváhajte to skúsiť, či už do nejakej práce ísť, ktorú ponúkame, alebo nám len napísať a informovať sa, ako fungujeme predtým, než začnete šíriť nejaké dezinformácie alebo bodaj nenávisť k nám. Takže určite nás kontaktujte pre hoci akú otázku alebo informáciu, ktorá vás zaujíma, a my sme tu pre vás a budeme sa vám okamžite venovať.